Stredoeurópskeho regiónu sa pomaličky v závere prostredníctvom nasledujúcich melódií presunieme na goralský severovýchod našej krajiny. Dnes nás prišli potešiť dvaja známi heligonkári Tibor Bachleta z Uštiaru a Lukáš Okrutek z Lendavy. Žijú v rázovitých obciach, kde obyvateľia žijú folklórom. A preto sa na ich vystúpenie veľmi tešíme. Vážime si aj to, že ešte dnes o 7 ráno hrali na svadbe a našli v sebe toľko síl, aby prišli sem k nám do Moravskej lesnej potešiť nás svojou hrou. Viktor organizuje z 26 rokov. Tak byli před 10 rokami jeste ze Špokry. Což tam jeste z toho veselia ostalo, to moze, což nebejte slyšet. Ale jak by mě to tlaskuje, čas po Zagre.